Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku Python v úžasnom prostredí hry. Cool Combat! V tomto videu nás čaká level menom Lesná sekačka. Využij svoju novú sekaciu schopnosť na zbavenie sa ogrov prežúvavcov. Základná syntax, príkaz if else, if reťazce premenné cyklus while. Of course. Toto je ten nový meč, ktorý má sekaciu schopnosť rozsekať cieľ a všetko okolo hrdinu v dosahu sekania a s poškodením. Ciele zbav sa obrovo. Máš nový meč s metodou sekania a nové hodinky s metodou je pripravený. Sekanie je špeciálny útok, pri ktorom zasiahne všetko okolo seba, všetkých blízkych nepriateľov, ale nedá sa používať príliš často. Skôr ako použiješ metódu Clive, zisti, či už je dostupné. Ak je pripravené, čo je pripravené v zátvorke Clive, starý spôsob Hero, Clive, Enemy. Ten parameter Enemy sa dá vynechať. Inak zaútoč na nepriateľa. Tu je ten argument enemy povinný. Takže na riadku 3 sa naskôr presunieme na túto pozíciu. Na riadku 4 začíname opakovať. Blok kódu, ktorý sa má opakovať, je odsadený od 4 medzery. Na riadku 5 si nájdeme metódu nájdi najbližšieho nepriateľa a uložíme ho do premennej enemy. Ak je pripravené to sekanie, tak rozsekanie priateľa. Inak if a else sú pod sebou, blok kódu, ktorý sa má vykonať, je opäť odsadený, inak použij normálny útok. Pas už môžeme dať preč, odoslať. Clive bolo pripravené, tak sme ho použili. Teraz budeme čakať 10 sekúnd pred jeho ďalším použitím. Opäť musíme iba útočiť. Uplynulo ďalších 10 sekúnd, mohli sme použiť Clive. Končím túto lekciu, kde sme sa dozvedeli novú metódu Clive a vďaka hodinkám môžeme zistiť, kedy túto metódu Clive môžeme aj použiť, aby sme v čase, ktorý zostáva do ďalšieho použitia tejto metódy, iba nečine nestali, ale mohli útočiť na ogrov.